Keď povieme pojem svetelný lúč, väčšinou si predstavíme svetlo pozdĺž priamky, ale takto zakrivený lúč, ako to urobiť? Takže pomôcky, laserové ukazovatko, potom svetelný zdroj, lúč, ktorý sa používa pri optických súpravách a sklenenú trubičku. Pri používaní laserového ukazovatka väčšinou vnímame bod, ktorý sa zobrazí na plátne alebo priemetni. Zdroj používaný pri optických súpravách nám už vytvára lúč, svetlo idúce pozdĺž priamky. Napriek tomu, že tento zdroj vyzerá podobne ako laserové ukazovatko, keď ho oprieme o tabulu, tak vidíme lúč. Ale nie zakrivený lúč, naozaj pozdĺž priamky. Pomocou ukazovatka môžeme lúč na tabuli urobiť nasledovne. Nasmerujeme laserový lúč kolmo na priemetnú, na tabulu, a rovnobežne s tabulou alebo kolmo na lúč do cesty vložíme sklenenú rúrku. No a na tabuli sa nám objaví takýto nádherný svetelný lúč. Ale stále nie je zakrivený. Poďme ho zakriviť. Všimnite si na videu, že už sa nám lúč pomaličky zakrivuje. Situácia je tá istá. Umiestňujeme do cesty svetelnému lúču sklenenú rúrku. Ovšem, nie kolmo na lúč, ale pod nejakým uhlom. No a zobrazený lúč sa nám zakriví. Dokonca, ak tento uhol bude dosť veľký, tak môžeme dostať na priemetni takúto nádhernú elipsu alebo dokonca aj krúžnicu. Vyskúšajte to.